Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Zloží sľub, následne zložia sľub poslanci, no a po odnení hymny Slovenskej republiky sa začne pracovať na časovce rokovania. Za zapisovateľa určujem pani inžinierku Moniku Švondrkovú, za overovateľov zápisnice navrhujem inžinierku Danielu Retisu a inžiniera Miroslava Štefanču. Zároveň sa sem spýtať, či súhlasia. Ďakujem pekne. Taktiež odozdávam slovo pani magisterke Ivane Búciovej, aby nás vlastne oboznámila s výsledkami volieb na funkciu primátora. Ďakujem pekne. Takže voľby do orgánov samosprávy mesta sa konali 10. novembra 2018 v čase od 7. hodiny do 22. hodiny v 8 volebných obvodoch, v ktorých bolo celkovo zapísaných 5006 voličov. Volieb sa zúčastnilo 2514 voličov. Účasť voličov na voľbách bola 50,22%. O priazeň voličov sa uchádzali dvaja kandidáti na primátora mesta, a to pán Kamil Danko, ktorý kandidoval za koalíciu Smer sociálna demokracia, Slovenská národná strana, Most Híd. Druhým kandidátom bol pán magister Rudolf Valo, ktorý kandidoval ako nezávislý kandidát. Víťazom volieb a primátorom mesta na nasledovné volebné obdobie sa stal pán Kamil Danko, s počtom hlasov 1683, čím získal 68,36% všetkých odozdaných voličských hlasov. Teraz mi dovolte, aby sa vás informovalo o podrobnejších výsledkoch volieb za jednotlivé volebné obvody. Čo sa týka volebného obvodu číslo 1. Počet zapísaných voličov bolo 1053, počet zúčastnených voličov 465, celková účasť voličov 44,16%. Počet odozdaných hlasov pre primátora 439. Pán Kamil Danko získal v tomto obvode 274 hlasov, čo predstavovalo 62,41%, a pán magister Rudolf Valo získal 165 hlasov, čo predstavovalo 37,59%. Vo volebnom obvode číslo 2 bolo zapísaných voličov 1056, zúčastnených voličov 546, celková účasť voličov 51,70%, počet odozdaných hlasov pre primátora 536 hlasov, z toho pán Kamil Danko 367 získaných hlasov, čo percentuálne predstavovalo podiel 68,47%, a pán magister Rudolf Valo 169 hlasov, percentuálne 31,53%. Volebný obvod číslo 3. Počet zapísaných voličov 839, počet zúčastnených voličov 394, celková účasť voličov 46,96%. Odovzdaných hlasov pre primátora mesta bolo 388, z čoho 280 bolo získaných pre pána Kamila Danka, percentuálne 72,16%, pán magister Rudolf Valo 108 hlasov, percentuálny podiel 27,84%. Volebný obvod číslo 3. Volebný obvod číslo 4. Počet zapísaných voličov 817, zúčastnených voličov 460, celková účasť voličov 56,30%, počet odovzdaných hlasov primátora 455. Z toho bolo 309 získaných hlasov pre pána Kamila Danku, percentuálny podiel 67,91%, pán magister Rudolf Valo 146 hlasov, percentuálne 32,09%. Voličský obvod číslo 5. Počet zapísaných voličov 855, počet zúčastnených voličov 433, celková účasť voličov 50,64%.
Počet odovzdaných hlasov pre primátora 428, z toho 313 pre pána Kamila Danku s percentuálnym podielom 73,13%, pre pána magistra Rudolfa Valu 115 hlasov, percentuálne 26,87%. Volebný obvod číslo 6, Revíšske Podzámčie. Počet zapísaných voličov 82, počet zúčastnených voličov 53, celková účasť voličov 64,63%, počet odovzdaných hlasov pre primátora 53 hlasov, z toho 21 hlasov pre pána Kamila Danku, percentuálne 39,62%, pán magister Rudolf Valo získal 32 hlasov, percentuálne 60,38%. Volebný obvod číslo 7, Lukavica. Počet zapísaných voličov 133, počet zúčastnených voličov 70. Percentuálna účasť 52,63%. Počet odozdaných hlasov pre primátora 70. Z toho 62 hlasov získal pán Kamil Danko s percentuálnym podielom 88,57%. Pán magister Rudolf Valo 8 hlasov, 11,43%. A volebný obvod číslo 8, Žarnovická Huta, počet zapísaných voličov 171, počet zúčastnených voličov 93, celková účasť voličov 54,39%, odovzdaných hlasov pre pána primátora 93, z toho 57 hlasov získal pán Kamil Danko s percentuálnym podielom 61,29% a pán magister Rudolf Valo získal 36 hlasov, 38,71%. Takže to boli podrobnejšie voľby. Poprosím o osvedčenie na pozor pánovi primátorovi. A týmto by som chcela odovzdať pánovi primátorovi osvedčenie za primátora mesta Žarnovica. Gratulujem. Ďakujem. A teraz poprosím pána primátora, aby zložil zákonom predpísaný sľub, ktorý znie: sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochranovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecno záväzné predpisy, budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. To už je. Takže, kolegyne, kolegovia, pardon, do dlhšej doby vám prejme. Takže, kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby som už sa ujal svojej funkcie ako primátora po splnení týchto všetkých náležitostí a zároveň aby som vyzval predsedničku Mestskej volebnej komisie oznámiť výsledkov volieb za poslancov Mestského zastupiteľstva mesta Žarnovica za jednotlivé obvody. Poprosím vás o zverejnenie týchto výsledkov. Ďakujem pekne. Takže o post poslanca Mestského zastupiteľstva sa v ostatných voľbách uchádzalo 30 kandidátov, z toho bolo 12 nezávislých a 18 poslancov kandidovalo za politické strany, respektíve koalície politických strán. Svojich kandidátov na posty poslancov postavili koalícia Smer sociálna demokracia, Slovenská národná strana Most Hlík, ktorá postavila 12 kandidátov, koalícia Sloboda a solidarita, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, Kresťansko-demokratické hnutie, táto koalícia postavila 2 kandidátov, Strana moderného Slovenska jedného kandidáta, Spolu občianska demokracia 2 kandidátov a Kotleba ľudová strana naše Slovensko jedného kandidáta. A teraz by som vás rada informovala o podrobnejších výsledkoch v jednotlivých volebných obvodoch, kde vo volebnom obvode číslo 1 bol počet zapísaných voličov 1050. Zúčastnených voličov 465, percentuálna účasť 44,16%,
Počet odovzdaných hlasov pre poslancov 451, kde na prvom mieste, alebo teda v počte 186 získaných hlasov sa na prvom mieste zúčastnil pán inžinier Miroslav Štefanča, nezávislý kandidát. Percentuálny podiel 41,24%. Druhé miesto obsadil pán magister Jaroslav Považán s počtom hlasov 173, percentuálny podiel 38,36%. Nezávislý kandidát. Náhradníkom v tomto volebnom obvode je bakalár Vladimír Černák, nezávislý kandidát, ktorý získal 148 hlasov s percentuálnym podielom 32,82%. Volebný obvod číslo 2. Počet zapísaných voličov 1056, počet zúčastnených voličov 546 s percentuálnou účasťou 51,70%. Odovzdaných hlasov pre poslancov bolo 528, z toho 269 získaných hlasov získal pán inžinier Štefán Balko, ktorý získal najviac hlasov s percentuálnym podielom 50,95%. Bol za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana, Mozdy. Na druhom mieste v tomto volebnom obvode s počtom hlasov 232 sa umiestnil magister Rudolf Valo, nezávislý kandidát, s percentuálnym podielom 43,94%. Náhradníkom v tomto obvode je pán inžinier Vladimír Danko, za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana, Most Hit, s počtom hlasom 225, percentuálny podiel 42,61%. Volebný obvod číslo 3. Počet zapísaných voličov 839, počet zúčastnených voličov 394, percentuálna účasť 46,96%, odovzdaných hlasov pre poslancov 381. Z toho 218 získaných hlasov bolo pre pani Máriu Budinskú, ktorá získala prvé miesto v tomto obvode, ktorá bola za Smer, koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana, Most Hit. Druhé miesto obsadil pán Jaroslav Ubert, nezávislý kandidát, s počtom hlasov 166, percentuálny podiel 43,57 a náhradníkom v tomto obvode s počtom hlasov 131 sa stal Peter Brodziansky za koalíciu Sloboda a Solidarita, SAS, Oľano a Kresťansko-demokratické hnutie s percentuálnym podielom 34,38%. Volebný obvod číslo 4. Počet zapísaných voličov 817, zúčastnených voličov 460, percentuálna účasť voličov 56,30%, odovzdaných hlasov pre poslancov 446 hlasov. Na prvom mieste sa umiestnil pán bakalár Miroslav Obrtlý s počtom hlasov 233, percentuálny podiel 52,24%. Na druhom mieste sa umiestnila inžinierka Katarína Šmondrková, nezávislý kandidát s počtom hlasov 198, percentuálny podiel 44,39%. A na treťom mieste ako náhradník sa umiestnila pani Andrea Žarnovičanová s počtom hlasov 189, ktorá bola za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Most Hit s percentuálnym podielom 42,38%. Volebný obvod číslo 5. Počet zapísaných voličov bolo 855, zúčastnených voličov 433, percentuálna účasť 50,64%. Odovzdaných hlasov pre poslancov bolo 424, kde na prvom mieste sa umiestnila inžinierka Alena Kazimírová za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Mozdy s počtom hlasov 349, percentuálny podiel 82,31%. Na druhom mieste s počtom hlasov 199 sa umiestnil Radim Vojtko, nezávislý kandidát, percentuálny podiel 46,93%. Na treťom mieste ako náhradník sa umiestnila inžinierka Jana Vavrová s počtom hlasov 118 za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Most Hit v percentuálnom podiele 27,83%.
6. volebný obvod Revišské Pozámčie, počet zapísaných voličov 82, zúčastnených voličov 53, percentuálna účasť 64,63%. Odovzdaných hlasov pre poslancov bolo 53, z toho 31 hlasov získala pani inžinierka Daniela Repiská s percentuálnym podielom 59,49% a bola za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Most Híd. Na druhom, teda ako náhradník, sa umiestnil pán inžinier Jakub Zliechovec, nezávislý kandidát, s počtom hlasov 22, percentuálny podiel 41,51%. 7. volebný obvod, Lukavica, počet zapísaných voličov 133, zúčastnených voličov 70, percentuálna účasť 52,63%. Odovzdaných hlasov pre poslancov bolo 65, ktoré všetky získala pani Mária Hricová, ktorá išla za koalíciu Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Most Híd, percentuálnym podielom 100%. Volebný obvod číslo 8, Žarnovická Huta, počet zapísaných voličov 171, počet zúčastnených voličov 93, percentuálna účasť 54,39%. Odovzdaných hlasov pre poslancov bolo 92, z toho 61 hlasov získal pán Jan Udička, ktorý bol kandidát koalície Smer, sociálna demokracia, Slovenská národná strana a Most Híd, s percentuálnym podielom 66,30%. Ako náhradník sa na vo volebnom obvode číslo 8 umiestnil pán Roland Hanus s počtom hlasov 25, za stranu Smer, za stranu Spolu občianska demokracia s percentuálnym podielom 27,17%. To je poslancov všetko. Ďakujem pekne pani predsedničke Mestskej volebnej komisie za oficiálne vyhlásenie výsledkov volieb do mestského zastupiteľstva. Prosím vás, budúcich poslancov, aby ste si z rúk pani predsedničky prevzali svoje osvedčenie o zvolení za poslancov a následne, aby ste zložili sľub predpísaným spôsobom, čím sa ujmete svojho vlastného mandátu poslanca mestského zastupiteľstva. Ak teda dovolíte, ja by som prečítal príslušný sľub. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecnoprávne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosím pani predsednička, aby ste vyvolala, menujte podľa ABCD jednotlivých poslancov, aby si prevzali svoje osvedčenie za mestského poslanca. Pán inžinier Štefan Balko. Mária Budinská. Pani Mária Hricová. Inžinierka Alena Kazimírová. Gratulujem.
pán bakalár Miroslav Obrtlý. Pán magister Jaroslav Považan. Gratulujem. Inžinierka Daniela Repiská. Inžinierka Katarína Šmondrková. Inžinier Miroslav Štefánčan. Pán Jaroslav Uber. Pán Jan Udíčka. Magister Rudolf Valo. A pán Radim Vojtko. Takže ďakujem pani predsedničke za oficiálne oznámenie výsledkov a odovzdanie osvedčení o zvolení za poslancov. A dovolte mi teda na záver tejto oficiálnej časti pár slov tej oficiálnej časti a aj dôvodom samotným. Kolegyne, kolegovia, ja v prvom rade mene svojom, ale aj v mene vašom, až dovolíte, by som poďakoval všetkým občanom nášho mesta, tým, ktorí sa zúčastnili ostatných volieb do samosprávy mesta, za to, že
skutočne využili možnosť, ktorú dáva občianska spoločnosť, podieľať sa na spravovanie svojich vecí verejných osobnou účasťou a rozhodli tak, že jednoducho dali mandát nám, ktorí sme sa tu zišli a zložili sme zákonom predpísaný sľub. K samotným voľbám bolo tu všetko povedané zo strany predsedničky Mestskej volebnej komisie. Ja sa vracať nebudem, len chcem vysloviť také presvedčenie a želanie, že všetky tie slová, ktoré rezonovali v období volieb v rôznych formách propagovania svojich volebných programov, akoby mali jedného spoločného menovateľa, a to je spokojnosť našich obyvateľov. S mnohými tými volebnými programami som sa v stručnosti zoznámil a mal som pocit, že všetci ako keby sme hovorili jedno, akurát iným jazykom. A chcem si zaželať nie len ja, ale aj vám, aby tieto jazyky sa nám podarilo možno zjednotiť a aby sme toto volebné obdobie prijímali skutočne len tie dobré rozhodnutia pre našich obyvateľov a pre zlepšenia života v tomto meste a aj ich života. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Želám vám, aby všetky tie ciele, ktoré ste si dávali v tých volebných programoch, sa vám podarilo naplniť a nám spoločne v prospech našich obyvateľov, aby sme skutočne dokázali, že vieme svoje veci spravovať a veľmi zodpovedne. Teraz zaznie hymna. Poprosím vás krátku technickú prestávku a hneď by sme pokračovali. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.